som Delikus Duel Junior. Už sme tu mali súťažiacich, ktorým sa podarilo nahrať viac ako 1000 bodov. Podarí sa to aj tentokrát? Budem držať palce. Aj na rukách, aj na nohách. Dúfam, že to pomôže. Začína sa Duel Junior. Veríme v rovnako napínavý duel ako ten posledný. No teraz si ho pamätám. Vhúpli sme rovno do prvého kola, ktoré je také rýchle. Pred nami je 10 otázok a v prípade, že bude mať súťažiaci aj 10 správnych odpovedí, tak môže získať takúto krásnu knižku Vedomosti v kocke, bohatý prameň vedomostí. Pozrite sa, to si môžete odniesť domov. Uvidíme. Za 10 správnych odpovedí samozrejme. Ale v prípade, že ich bude aj menej, nevadí, získate body. Darius, Mary, verím, že ste pripravení. Darius, tu je tvojich 10 otázok. Už máte motiváciu a snažte sa. Snažte sa. Ako sa volá hlavné mesto Maďarska? Budapešť. Áno. Vejne Budapešť. Ako sa povie týždeň po anglicky? Week. Správne. Week. Je piesok rozpustný vo vode? Nie. Správne. Tak to teda nie. Sled rokov od určitej udalosti voláme le? Letopočet. Áno. Vytrvalé a silné zviera púšte, ktoré vydrží dlho bez vody, sa volá? Ďava. Správne. Ďava. Je v cheeseburgeri syr? Áno. Správne. Babylončania žili v Európe alebo v Ázii? V Ázii. Áno. Tak toto už ja neviem. Koľko nôh má chrúst? 4 alebo 6? 4. 6. 6, to je mizak. 3 páry. Čo má kapitán Hook z Petra Pana na miesto ruky? Drevo, nejakú palicu. Hák. Preteká Banskou Bystricou rieka Hron? Asi jo. Nie. Áno, preteká. Tri nesprávne odpovede, aj napriek tomu veľmi pekný výkon, čo znamená, že do ďalšieho kola si odnášaš 210 bodov a uvidíme, koľko si odnesie Mary. Tu sú tvoje otázky. Ktorý pád je nominatív? Kto čo? Je prvý? Áno. Ktorá skratka pomenúva Tatranský národný park? Tanap. Správne. Tanap? Za trhanie, ničenie chránených rastlín hrozí peňažná... Pokuta? Áno. Pokuta a väzenie. Ako sa volajú mláďatá husy? Húsatka. Áno, húsatá. Husiatka. Rovnakú dĺžku majú poludníky alebo rovnobežky? Rovnobežky. Poludníky. Priateľ po anglicky? Friend. Správne. Koľko je 8 plus 7 minus 10? 2. 5. 5. Rýchli poštári, v prvom kole už. Keď je vonku plušť, je pekne alebo škaredo? Pekne. Škaredo. Jako je vonku? V ktorej krajine je najviac zemetrasení? Amerika. Japonsko. Ktorý rozprávkový živočích plní 3 želania? Džín. Zlatá rybka. Zlatá rybka. Živočích. Tak máme za sebou prvé kolo, Mary a Darius. Ako som spomínala, 210 bodov nahral Darius, 150 Mary, ale samozrejme ešte je pred nami hneď niekoľko otázok a môže sa to zmeniť. Teraz by som vás veľmi rada spoznala bližšie. Darius, tu je tvoja videovizitka. Ahojte, volám sa Darius. Mám 13 rokov a navštevujem základnú školu Jana Kopeckého v Pezinku, kde som žiakom 7. ročníka. Mojím obľúbeným predmetom je geografia. Oh. Za ňou nasleduje dejepis a telocvik. To sú také moje menej obľúbené predmety. Mojím obľúbeným športom je florbal. V zime beh na lyžiach. Čo sa týka zvierat, chovám dve vodné korytnačky. Oh. V voľnom čase najradšej hrám počítačové hry a čítam knihy. Do dôvodu som sa prihlásil preto, lebo som si chcel otestovať svoje vedomosti s ostatnými súťažiacimi a zistiť, koľko nahrám bodov. No snáď to bude aspoň tisícka, nie Darius? Nega, ja som mala korytnačky. Tých máš koľko, ako sa volajú? O dve a zatiaľ som ich ešte nepomenoval. Ešte nemajú meno? Nie. Tak spoločne môžeme dnes vymyslieť. No. A spomínal si aj knihy tvoje obľúbené? Asi tak od Roald Dahla. Dobre, ďakujem ti za tieto tipy. Mary, uvidíme, aké dostaneme od teba. Ahojte, volám sa Ľudmila Mary Žilinská a mám 13 rokov. Za mňou sa nachádza základná umelecká škola Štefana Nemeta Šamorínskeho a navštevujem v nej spev, klavír a hudobnú teóriu.
Medzi moje záľuby patrí taktiež aj zbieranie rôznych minerálov alebo kryštálov a medzi moje najobľúbenejšie patrí napríklad modrý kalsit, ružením, ktorých mám tu aj viac, alebo aj karneo, ktorý nosím hlavne do školy, keď mám písomky alebo testy. Ja tu mám tiež ten taký ten ružením, tuším, či ak sa volá, tiež tu mám taký jeden. Pozerávam aj rôznych youtuberov a medzi mojich obľúbených patrí napríklad Tadeáš, Fifko, Duklo, Clarissa alebo Matem. Čo si, ďakujem. Takisto mám aj domácich miláčikov, napríklad túto Hariliho, čo je Korela, a vonku máme aj Daniele. Teraz sa Fifko určite potešil. Ja som šťastný vždy. Ale vidím, že aj teraz máš na sebe nejaký kamienok. Čo to je a čo ti prináša? Karnel, a on je hlavne na učenie a na tie testy. Na sústredenie, aby som ti ja ukázala. Pozri sa. A ja za sebou nosím kamienky. A ja tu mám na stole ešte kamienky. Takže sme kamienkovi dneska, nie? Takže snáď nám priniesie šťastie. Darius, ty si so sebou priniesol niečo pre šťastie? Nie. Máš svoje vedomosti. Áno. Uvidíme, že komu prinesú viac šťastia v ďalšom kole. Mary a Darius, vítajte v kole druhom. Pred nami je 10 tém. No a vy si budete vyberať, na ktorú chcete odpovedať. Môžete staviť 20, 40, 60, 80 alebo 100 bodov. V prípade, že nebudete vedieť odpovedať, tak tú možnosť dostane váš súper. Ak bude vedieť, body sú jeho. Poďme sa pozrieť, aké témy máme. Pes, ovocie, huby, kde sa skrylo ucho? Kde sa skrylo ucho? Na hodine slovenčiny, staroveké Grécko, zimné olympijské hry 2022, literatúra pre mládež, hry a hračky, animovaný film. Darius, vyberaj, koľko, alebo čo to bude a za koľko? Animovaný film za 40. Animovaný film za 40. Ako sa volá pes, pomenovaný podľa planéty, dnes planétky, ktorá bola objavená v tom istom roku, kedy bol tento kreslený psík vytvorený? Pluto. Je to správna odpoveď, vytvoril ho Walt Disney a je to verný kamoš Mickey Mouse. 250 bodov Darius, Mary 150. Mary, čo vyberieme? Ovoce za 40. To bude buď niečo strašne ťažké, alebo niečo strašne ľahké. A skôr ako prečítam otázku, poďme sa pozrieť na obrázok. Tak to poznám presne. A otázka znie. Ako sa volá sladké ovocie, ktoré vidíme na obrázku? Donedávna sme ho najčastejšie konzumovali ako sušené ovocie, ale v poslednom období sa pestuje už aj u nás v teplejších oblastiach. Figa. Áno. Jednoznačne správne, je to figa. On inak zlepšujú trávenie, dokonca vraj aj náladu. Napríklad na Kréte ich vysádzali už v roku 1500 pred našim letopočtom, takže majú bohatú históriu. To je taká fajnotka, aj ze šupku to zežerem, fajné sladké šťavnaté. Mary 190, Darius 250. Ideme na ďalšiu tému. Staroveké Grécko za 60. Staroveké Grécko za 60. Ako sa volal aténsky zákonodarca a štátnik, autor prvých písaných zákonov Atén, ktoré sa vyznačovali udeľovaním mimoriadne krutých, surových a tvrdých trestov? Jo, to je ťažobná otázka. Dejepis, ale jeho baví dejepis. Sokrates, neviem. Mary? Neviem. Drakón je správna odpoveď. To dokonca pochádza od toho draka, teda takého človeka, ktorý je krutý v prenesenom slova význame. Mary 190, Darius 190. Je to vyrovnané. Uvidíme, ako Mary zamieša karty. Čo vyberieme? Hry a hračky za 40. Za 40. Otázka znie. Hlavnými postavami tejto stavebnice je 5 mladých dievčat. Žijú v domčekoch vo fiktívnom mestečku Hard Lake City, kde každá z nich rozvíja svoje špecifické záujmy. Ako sa volá sada Lega, ktorej pomenovanie je rovnaké ako slávny americký sitcom? Friends. Je to Friends. To je správna odpoveď. Stavebnica, ktorá je určená dievčatám vo veku 5 až 8 alebo 6 až 12 rokov. Mary 230, Darius 190. Ešte sú pred nami témy. Huby za 60. Huby ja neznám. Huby za 60. Opäť tu máme obrázok. To je čo? Dubák dáky či čo? Toto je on. Tento jedovatý hríb, ktorý vidíme aj na obrázku, je pomenovaný podľa nadprirodzenej zlej bytosti. Aké je jeho meno? Satan. Satan.
Satan, hey? To sú rýchle odpovede, alebo hríb satanský. Rastie od júla do septembra, hlavne pod bukmi a dubmi. A síce človeka môžu zlákať jeho farby, ktoré sme videli, ale tak zápachom, ktorý okolo seba šíri, zasa odpudzuje. Si hríbar alebo hubár? Áno. Mary 230, Darius 250. Čo vyberieme? Literatúra pre mládež za 60. Literatúra pre mládež za 60. To by som dal za 20. Sága z obdobia viktoriánskej éry, v ktorej zohrávajú úlohu lovci tieňov, sa volá Pekelné. Ja neviem, čo sa pýta. Pekelné túžby. Darius? Nebudem. Stroje. Pekelné stroje. Taká trilógia od spisovateľky Cassandry Clark. Mary 170, Darius 250. Vyberajme ďalej. Ešte tam máme 4 témy, 4 okruhy. Na hodine slovenčiny za 40. Na hodine slovenčiny za 40. Ktoré básnické slovo sa používa v poézii na pomenovanie mesiaca? To sa v krížovkách pýtajú takéto. Či? Epitetón alebo... Mary? Luna. Je to Luna? Je to Luna. A vieš aj nejakú básne, kde by si to našla? Ja tu mám, že básni Morho od Sama Chalúbku napríklad. Duní Dunaj a Luna za Lunou sa valí. Mary 210, Darius 210. Opäť vyrovnaný stav. Čo si vyberieme? Pes za 20. Čo sa tu ukrýva? Bernardín sa osvedčil ako lovecký, policajný, záchranársky, pastierský alebo vodiaci. No skús. Lovecký. Bernardín, to je záchranársky pes. Darius. Záchranársky. Je to správna odpoveď. Pozrime sa aj na fotografiu. To je taký ten nápomocník v snehu. Tak to vyzerá. Inak jedným z najznámejších a najslavnejších bol Bernardin Berry, ktorý má dokonca aj svoj pomník v Paríži. A tam je napísané, že svätý Bernardin Berry zachránil život 40 ľuďom. To je pekné. 40? Mary 190, Darius 230. Aké témy nám tam ostali a ktorú si vyberieme? Zimné olympijské hry 2022. Za? 60. Za 60. No to som teraz ale veľmi zvedavý. V akom tínedžerskom veku sa stal slovenský hokejista Juraj Slavkovský najúžitočnejším hráčom a najlepším strelcom hokejového turnaja na zimných olympijských hrách v roku 2022? 17. On má 17, nie? Jednoznačná odpoveď. Vynikajúci hráč, dokonca svetové médiá o ňom písali, že zázračný talent. Pozerali ste, fandili ste? Ja. Mary? No. Teraz sa darilo tým hokejistom však, že? To bolo perfektné. Ako treba ich chváliť, dal dokopy najviac gólov, až 7 za celý šampionát. Ale zase netreba zabudnúť aj nášho úspešného brankára Rybára, ktorý bol tiež topka, brankárska topka celej olympiády hokejovej. To bol hokej, nie? Bronzová medaila. Mary 190, Darius 290 a ešte jedna téma tohto kola je pred nami. Kde sa skrylo ucho za 40? Kde sa skrylo ucho? To som zvedavý, čo to bude. Opäť tu máme fotku a obrázok. Pozrime sa na ni. No a otázka znie, ako sa volá tento živočích, ktorého vidíme na obrázku? Rohač? No, fuj, ma striasa to, keď lozí po stene, tak pištím. Darius? Chrust. Nie. Ucholák je správna odpoveď, aj keď teda netreba sa báť, pretože aj napriek tomu, že názov je odvodený od ucha, tak skôr ho nájdete v záhrade obriskávať kvietky, plody alebo listy. Netreba sa báť! To hovorím ti, to môže byť aj doma, hoci keď je na stene a normálne mi je zle, keď to vidím. Fuj. Máme po tomto kole, poďme sa pozrieť na to, aký je stav. Darius 250, Mary 150, ale obaja máte tie vedomosti, takže ešte sa to môže zamiešať v tom kole ďalšom. Uvidíme, uvidíme. Tretie kolo môže byť zradné. V tomto kole sa oplatí aj tak trošku prepočítavať, nebojte sa, budem vám opakovať skóre. Rozdiel oproti tomu predošlému kolu je, že môžete staviť aj 150, 200, 250, 300, dokonca 350 bodov a tému vyberáte pre svojho súpera. Akú? Tak na to sa poďme pozrieť práve teraz. No poj!
pre rýchlych počtárov, na hodine angličtiny, hádanky, hudobné nástroje, ľudské telo, múčniky, to je to, štáty, skratky a označenia, obrazy a ich autory. Darius, vyberaj prvý pre Mary. Ja by som hneď šlahol nejaké obrazy. Obrazy a ich autory. No. Obrazy a ich autory a za koľko to bude? Za 20. Za 20. Poďme sa pozrieť na obrázok. Keď už to súvisí s našou témou. Však to je ona. Na obrázku vidíme ilustráciu slávnej nástennej malby Leonarda da Vinciho. Posledná. Večera. No. Je to tak známy obraz a nájdeme ju na stene kostola v talianskom Miláne. Obrazníkov na konci 15. storočia. Mary 170, Darius 250. Mary, vyberajme tému. Štáty. Štáty. Za 80. Ten ide. A opäť sa poďme pozrieť na obrázok. To je však to je... A moja otázka znie. Mapu ktorej veľkej krajiny vidíš na obrázku? Kanada. A vie? A dal? A bum! Je to Kanada. Druhá najväčšia krajina sveta. Vznikol tu hokej a pochádza odtiaľ to aj Macko, Púči, Anna zo Zeleného domu. Boli ste tam už? Nie. Mary, Darius. Možno niekedy v budúcnosti. Mary 170, Darius 330. Čo vyberieme ďalej? Pre rýchlych počtárov. Za 40. 40 je málo. Poďme počítať. Poč. Ktoré desatinné číslo leží na číselnej osi presne v strede medzi číslami minus 20 a minus 25? To musíš. Minus 23. Darius, vedel by si? Minus 22,5. No. Áno, minus 22,5 desatín by bola správna. Desatinné číslo je, že má desatiny. No. Poďme ďalej. Mary 130, Darius 330. Čo vyberieme? Ktorú tému? Ľudské telo. A počet bodov? 40. Ľudské telo za 40. Vymenuj prsty na ľudskej ruke v poradí, v akom nasledujú po palci. Tak to je najviac si otázka. Sa pozrieš a vidíš. No tak palec, ukazovák, prostredník, prsteník a malíček. Áno, je to správne. Aj som videla, ako si tak sám pre seba ukazoval. Mary 130, Darius 370. Ideme na ďalšiu tému, na ďalšiu otázku. To už je v škôlke takéto veci, to čo? Hudobné nástroje. Hudobné nástroje. Za 60. Za 60. Pozrime si obrázok. Čak to je ona. Krásny zvuk to má, krásny zvuk. A k nemu otázka. Ako sa volá tradičný hudobný nástroj, ktorý vidíme na obrázku? Čo to je? No, sa naučí aspoň, čo? Darius, vedel by si? Fujara. Fujara, je to tak. Fujara je správna odpoveď. Dokonca v roku 2005 bola zaradená do zoznamu svetového dedičstva UNESCO. Neviem ako vy, ale ja keď to počujem, tak ja úplne som pokojná odrazu, keď počujem znieť fujaru. A Darius, ty vyberáš ten mik, na ktoré vieš odpovedať. Mary 70, Darius 370, ale pred nami sú ešte témy. Ešte je stále čas to zvrátiť. Kto to je? Kto to je? Kto je to, Darius? Za koľko? 40. Tak opatrne. A otázka znie. Kto je to žoldnier? Vojak, ktorý pracuje za plat. Až tak, okej, okay, aj by sa iba vojak zadrel. Je to správna odpoveď, pretože žold je ten spomínaný plat, ktorý dostáva za vojenskú službu. Šikovný, ako diepi zavoril, že má ráno, vidno. Mary 70, Darius 410. Teraz sa bude stať, že Dariusa vzdiali na viac ako 350 bodov a má easy win. A vhúpli sme do druhej polovice tohto kola. Na hodine angličtiny. To je ľahká téma, nie? Mary. Tu teraz by mala dať Mary veľkú sumu. Za koľko to bude? Za 100. Za 100. Treba zvýšiť, aj mohla aj vácej. Doplne vhodné slovo do vety. It's dark in here. Turn on the... Darius by vedel? Radšej nebudem. Light, alebo lights, pretože je tu tma. Zapnime svetlo. It's dark in here, turn on the lights. Mary minus 30, Darius 410.
Pred nami sú posledné tri témy tohto kola. Čo vyberieme? Hádanky. Ideme na hádanky za 40. Rozumne. Ktorý pracovný nástroj sa skrýva v hádanke, viac má zubov ako treba, ale nezie kúsok chleba? Čo? Viac má zubov ako treba? Veri? Neodpoviem. Píla. Viac má zubov ako treba, ale nezie kúsok chleba. Veri minus 30, Darius 370. Posledné témy pred nami. Čo vyberieme? Múčniky. Za? 350. Ideme piecť. Pozrime sa na fotografiu. Joj. Toto ma láka. Ako sa volá sladký múčnik, ktorý vidíme na obrázku? No. Trdelník. A dáva dobre. Áno, trdelník je správna odpoveď, inak názov odvedený od trdla. To je presne ten valec, čo tam vidíme v strede, ktorý sa na cesto natáča, respektíve naň sa natáča to cesto. No a ako sa hovorí, originál je len jeden, konkrétne zo Skalice. Na Slovensku poznáme najznámejší skalický trdelník, ktorého história sa datuje až do 19. storočia. Už tak dlho si ľudia užívajú túto fajnotku. Posledná téma, čo dáme? Mary 320, Darius 370. Skratky a označenia, áno. Za koľko bodov? 350. Ideš! Tak, otázka znie. Doplň posledné písmeno trojmiestnej skratky displejov, ktorých základom sú kvapalné kryštály. Je to L, C... D. To je také easy. Je to D, je to L, C, D. Rovne vidím, ako ti kameň spadol zo srdca. Ale bola to správna odpoveď, čo znamená, že poďme sa pozrieť na konečný stav. Ste to zamotali, takto ku koncu bolo to napínavé, ale nakoniec Darius 720 bodov, správnych 15 odpovedí, nesprávnych 7, Mary 320, správnych 10, nesprávnych 11. Dáma a pán, ďakujem vám za toto súťaženie a poďme do knižnice. Ty si normálne ako pánko, on nemusel mať 350, on by to už vyhral, ale na tom aj tak 350 zariskoval. Darius to chcel spraviť také napínavé nakoniec. Záver dnešného súťaženia sa niesol v znamení risku, ale ako sa hovorí, risk je zisk. A dnes to vyšlo. Mary, ty si skončila na druhom mieste. Nech sa páči, tento vak je tvoj. Ako ho hodnotíš náš duel junior? Veľmi dobre. O, to sa veľmi teším. Šťastnú cestu domov ti želám. Ahoj, maj ešte pekný deň. O, pekné, Mary. No a Darius, ty rád riskuješ? Ani nie. Takéto šoky si nám priniesol na záver, ale prinieslo ti to perfektné body, čo znamená, že si môžeš vybrať z tejto úrovne. Čo to bude? Ktoré knihy si vyberieme? Vezmem si toto. Áno. Áno. Čo tam máme? Vesmír v kocke. Vedomosti. Harry Potter. Tak ti držím palce. V budúcnosti sa ti to možno ešte zdie, keď niekedy zariskuješ. Dnes ti to vyšlo. Blahoželám. Ďakujem. A teším sa aj na vás v ďalšej súťaži Duel Junior. Dobre si na Darius, výborne. Majte sa krásne. Lúčte svoje výpko.